Cyklus podujatí pod názvom Zámocké leto predstavil v nedeľu 21. augusta 2016 v poradí už 5. zábavný program. Pod záštitou mesta Holíč sa tak uskutočnila jedna z posledných akcií Zámockého leta, ktorá bola tentokrát venovaná deťom. Od 15. hodiny sa tak mohli deti všetkých vekových kategórií zúčastniť Zámockého rozprávkova, ktorý sa konal už tradične v priestoroch Holíčského zámku. Pre deti bol pripravený zaujímavý a kreatívny program, v ktorom si na svoje prišli aj tí najmenší. Pôvodne mal hlavnú časť Zámockého rozprávkova tvoriť rozprávkový balíček, ktorý by zahrňoval maľovanie na tvár, prehliadky zámku a rozprávkové člnkovanie, avšak kvôli nepriaznivému počasiu sa mesto rozhodlo zrealizovať zmeny v programe. Deti sa síce rozprávkového člnkovania nedočkali, ale ani nepriaznivé počasie ich neodradilo od hudby, tanca a zábavy, ktorú si mohli aj naďalej vychutnávať v priestoroch kultúrneho osvetového centra, tzv. Tabačiarne, kam sa celá udalosť presunula. Úsmev na tvárach detí opäť vyčaril náhradný program v podobe rozprávkového kreslenia, kde si svoje samostatné výtvory alebo kreslenie podľa predlohy mohli vyskúšať až na 10-metrovom papieri, za čo získali aj sladkú odmenu. Pestré farby ceruziek sa však nevynímali len na papieri, ale aj na tvárach samotných detí, vďaka čomu sa tak aspoň na chvíľu priblížili k svojim rozprávkovým hrdinom, princeznám či výlam, na ktoré si boli ochotné počkať v rade aj niekoľko minút. V priestoroch zámku medzi tým prebiehali prehliadky Mestského múzea, v ktorom mohli návštevníci obdivovať makety pamiatok a objektov mesta vyrobené pánom Kurucom, či staré remeslá alebo krojované bábiky. O najväčší zážitok celej akcie sa postarala Mia koncertom pre deti, kde si mohli spoločne zatancovať i zaspievať a svoj hudobný talent ďalej rozvíjať prostredníctvom hry na hudobných nástrojoch. Nechýbala ani voľná zábava v podobe disco show, ktorú si skvelou hudbou zabezpečil DJ Palo. V priateľskej atmosfére podujatia v neposlednom rade prispeli aj študenti základných škôl v Holíči a sprievodcovia turistickej informačnej kancelárie, ktorí v dobových kostýmoch počas celého dňa aktívne zabávali deti. Skutočnú podobu Zámockého rozprávkova napokon dotvárali animované rozprávky, ktoré boli nielen premietané, ale aj čítané, vďaka čomu sa do nich mohli deti interaktívne zapojiť pohybovými aktivitami a hrami o pekné ceny. Aj napriek nepriaznivému počasiu sa nakoniec celá udalosť vydarila podľa predstav, o čom svedčí aj približne 500 zúčastnených návštevníkov, a tak oddelenie kultúry a športu mesta Holíč opäť plánuje zrealizovať rozmanitý program Zámockého leta aj v budúcom roku.